V dnešnom krátkom videu som sa pozrel do penziónu, ktorý skončil svoju prevádzku len nedávno. Strecha je deravá, do budovy zateká dažďová voda. To bola asi aj príčina ukončenia tejto prevádzky. Toto miesto všade figuruje ako penzión, ale keď sa lepšie pozrieme dovnútra, tak rýchlo zistíme, že to mohol byť hostel alebo turistická ubytovňa. Izba pre 10 ľudí, spoločné WC, sprchy a podobne. Okolie navštíví ročne veľa turistov, takýto typ ubytovania bol veľmi lacný. Z úzkej dlhej chodby sa otvárajú dvere aj do spoločnej kuchyne. Sú tu naukladané stoličky, stoly a lavice, ktoré v letných mesiacoch boli vonku pod altánkom. Je tu ďalšia izba pre 10 ľudí. Z niektorých postelí už chýbajú aj matrace. V priestoroch kuchyne zostalo ešte veľa vybavenia. Miesto nie je nejak extra zničené, polohu odo mňa teda nežiadajte. Mikrovlnná rúra, chladničky aj dvojplatnička sa v novej sezóne už návštevníkov nedočkajú. Majiteľ sa o budovu zjavne nestará, sú tu obrovské pavučiny. Na tomto mieste by sa dalo ešte hocikedy prespať a ráno pokračovať ďalej. Keď sa vám páčilo toto krátke video, nezabudni dať like, komentovať a keď nemáš ešte odber, prihlásiť sa aj na odber nových videí.